Svätý Marek Asketik hovorí, chamtivosť je zdrojom všetkého zla, ale je zrejmé, že chamtivosť je produktom tých dvoch zložiek. Svätý Marek Asketik pokračuje v téme predchádzajúceho poučenia a učí, že chamtivosť je plodom sebalásky a zmyselného potešenia. Je preto dôležité rozpoznať tieto hnutia v srdci, pretože nápravou sa môžeme vyhnúť rozvinutiu mnohých iných ziel. Nie je to však jednoduché. Ak tieto vášne kvôli našej nepozornosti alebo nedostatočnej duchovnej formácii v nás nebadane rástli, tak ich môžeme považovať za súčasť našej prirodzenosti. To im dáva dobré maskovanie, ktoré sa nedá odhaliť s bežným spytovaním svedomia. Svätí otcovia hovoria, že Boh nám v takejto situácii prichádza na pomoc tým, že dovoluje rôznym skúškam a pokušeniam, aby doľahli na našu dušu. V tých momentoch sa odkrýva, čo je skryté v srdci. Úspech blížneho odkrýva našu závisť, nedostatok jedla, vášeň obžerstva. Sklamanie odkrýva vášeň hnevu, materiálny nedostatok, chamtivosť. Poníženie našu sebalásku a pýchu. Jeden kňaz homilí nazval tieto skúšky rentgenom, ktorý ukáže všetky anomálie v našom vnútri. Mali by sme byť preto v takýchto momentoch vďační Bohu, že nás vedie k spoznaniu vášni, ktoré ostávali nepovšimnuté v čase pokoja. Vedie nás to k nasadeniu liečby, ktorá nielenže zabraní rozšíreniu choroby, ale vedie k plnému zdraviu duše.